tie kalamity fakticky sú dvojakého charakteru. To boli tie vetrové kalamity, ktoré prevládali v minulosti, a toto sú následné, by som povedal, potom sú kalamity živočíšneho pôdu, hlavne podkôrneho mizu. A prvýkrát v histórii sa stalo to, že posledné roky sú kalamity z titulu premnoženia podkôrneho mizu väčšie ako abiotickými činiteľmi, hlavne teda vetrom. Pri deficite zrážok stromy trpia suchom. Jemné korienky uschýnajú spolu s mykoríznymi hubami a baktériami. Niektoré skupiny hmyzu a húb, ktoré dané sucho prežívajú bez väčších problémov, sa stávajú za týchto podmienok vážnymi škodcami fyziologicky oslabených stromov. Najlepším spôsobom je vlastne vnášať dreviny, ktoré sú odolnejšie voči suchu, a minimalizovať podiel drevín, ktoré sú citlivé na sucho. Aj v rámci druhu sú veľké rozdiely medzi odolnosťou v pôsobení sucha, čiže aj genetika má veľkú šancu do budúcnosti, aj keď ju ešte teda nevieme v plnom rozsahu využiť, ale myslím, že toto je cesta, ako sa vysporiadať s klimatickou zmenou a suchom do budúcnosti.